Čaute, moje meno je Studio Games a vás vítam u môjho nového videa a dnes si nielen zahráme, ale vám poviem, prečo dlho nevyšlo video. Lebo som na dovolenke, no. Veľmi dlho a keď sme sa vrátili, už bol večer, doslova, a už som išiel spať. Tá. Nemôžem rozprávať nahlas, lebo by som každého rozpútil, lebo vysvetneme si odmeny a tak ďalej. Mám takúto ikonku, ale som to časnú, alebo že nemám. Napíšte do komentárov, že či mám mať toto, alebo nejaký z týchto troch. A prémium, myslím, že žiadne nemám. Halo? Ja si nechávam gaming. Moja obľúbená Matilda. A potom povedzte do komentárov ešte, ako si mám dať ako toto farbu, že toto ešte nie, ako som to mal. Toto som mal. Ja to bol za 1 milióny. Čo som mal iba na páru. A takže toto, buď toto, alebo toto, čo mám práve teraz. Ja si nechávam toto a ideme do bitvy. Dúfam, že posnažím sa, že to nebude dlhé video. Len čakať nebude asi dlhé. Počkaj, 29 iba. Yes. Práve som vstal. Ide sa. Nie, my sme sa zrazili s sápkou, no čo už. Matilda ide hrozne pomaly, nechcete vedieť, jak ide do kopca. Tam sú zli. Ale si vedeli sa, ale pravým klikám. Ja to som neukladal. Vadí. Zdaj. Už to vykladá, teraz si ho nemôžem upraviť. Potrebujem 90. Yes. Misia dokončená. Super. Halo? Jaj, tam je kopec. Sautučte som dal. A tam sú ja. Činče. A ja chcem M7. Kamu nie? To sú na mňa 2 tanky. Au, počkej, ide. Je po mňa. A jestli můžeme. Jsme spravili, můžeme pokračovat. Střelec to dostal, naše přesnost šla dolů.
chce ísť dozadu. Lápek. To je 20. Neviem zdržať s týmto tankom. Pasiketicky. Nie! Přesáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Ja znašam, keď sa zrazím s tápkou. Yes. Pekný teammate. My sme vyhrali. Yes. Yes. Kde som bol? Ale druhý. No. Čo už? Čo je toto? Návod. Ja. No takže som vám to ešte nevysvetlil. Máte tu tanky a musíte ich vylepšovať. Toto bol môj prvý tank, myslím. A ho môžem vylepšiť. Nie, to je N2 Light, nie je to môj. Tak. No a ja som si chcel dať buď. Ja vám ukážem. Toto. Tu. Hej, toto, Sovietský zväz, alebo ešte, neviem čo, ale myslím, Eriko mi dával, že z toho alebo z toho. Tu by mal byť aj Tiger, to je Tiger, myslím. No, sezóna výročí. Ja už mám pár batérie. Mám iba 3. Škoda. Silver Quad. A čo tam dostanem za tank? Aha. OK. Tu máte questy. Tu máte takéto questy. Tie normálne, čo tu musíte ísť s kľúčikami. Odmena. Díky. Tu máte za pása. AK beta pása. A to je asi tak všetko. Tu máte avatara. Tu si na ňo kliknete a vždy to sedíte na začiatku. Všetky tie naraz. Ja som si nechal túto. Ten. A Erik si dal takúto. Ja takúto. A zónu si nedal nikto, lebo tam to je iba jedna. A ja mám speciálnu. Gaming, to už neviem, skryl som toto. Môžem si zmeniť jemu. Škodujem. Aha. Tu mám toto. Update.
čo? Tu je toto Matilda. Ja som si chcel zdať. Tu som si potom kúpil toho, čo som chcel. To je toto. A toto. No, Matilda sa už vylepšila. Ja som sa rozhodol, že tu sa dá povedať tank. A ja mám tuto. A čakaj. Kúse, toto išlo Alejko, ale ona bola oveľa horšia. A Matilda bola lepšia, ona bola toto, a to je Matilda baby. A tu sú ešte nejaké tanky. No a som dúfam, že pôjdu všetko. Ešte pôjdem asi jednu bitvu, možno. Ja väčšinou nehovorím boj, aby som vedel, Ježiš, aby som náhodou strelil, neviem si zároveň, ale lepšie sa mi sústredí. Takedy. Kde sú? Tam sú, ja som slabý. Činče, do toho dajú, však majú veľa tankov, tam prišlo. Ja to sa pozrite, jak idem. Úplne moa. Nie. Nie. Nie, nebuď pri mne tak blízko. Tam tie červené, tam sa odrazuje väčšina. Čo už druhýkrát? Počo to sa hovoríš? Pozrite, keď dám do červeného. Vidíte? Však mi pomôže, ja mám málo apek. Zase. No, to som aj hovoril, že obtížné je to. No, ale pás asi niečo mi zničilo. Pán Činče, to bol. A 20. A 20, ale ty pôjdem si, poďme. Dawaj. Však Matilda. Jest. Matilda, však sa už pôjni. No to je deti. Pre mňa. Ja som sa zrakol. Môžeme spektiť. Pekne. Tu by sme prehrali. Idem preč. Porážka. No čo už. Poď, ešte kúsok. Ale Roku už má tento tank.
To je ďalší. A to je posledný, myslím. Jo. Dúfam, že sa vám to líbilo. Dajte like a uvidíme sa potom. Čaute, možno ďalší video.